Tá skladba s názvom Losing My Religion vždy poteší. Že vám potešilo? Potešilo, všetko nás poteší. My vás teraz ideme teší, pretože 400 korún to mám pre vás pripravených. Mirčiak mi tu napísala, áno, tak už toto pochopíte, už všelijaké prezývky som mal, naposledy som počuje som, to nemôžem, ale Mirčiak ako tak, toto ešte nebolo. Dobre, tak z Bratislavy niekto môže volať. 547 912 22. Haló? No čaute, Dušan. Dušan, odkiaľ? No, volám z Bratislavy. A odkiaľ si ináč? Pezinok. Ale vracujem, ja môžem... Ale vlastne... Dobre, Dušan. No, Dušan, vyznáš sa trošku v maliarstve? No, uvidíme, no. No, uvidíme. No, kto namaloval taký slávny obraz, že Posledná večera? Leonardo da Vinci. Áno! Chcel by si ho mať doma? Samozrejme. Za 400 korún, neviem, či by sa ti to podarilo, asi sotva, ale 400 korún vyhráva, že ti blahoželám, maj sa krásne, ozvi sa, ahoj.